No takže ani neviem, ktorého je, ale to je jedno. Pozrieme sa na to potom, ideme si urobiť kontrolu. Ideme si vyrobiť kontrolu najsilnejšej rodiny, ktorú máme, a síce túto. A udiala sa tu jedna taká strašne zaujímavá vec, akože taká možno školácka chyba, hej. Ja najprv mriežku nedám, dám medník a nechám ju, nech si kladie, kde chce. A po nejakom čase proste prídem, pozriem sa, ako to tam vyzerá. Snažím sa nájsť matku, čo sa mi aj podarilo. Vychytím si ju do klietky, umiestním ju dole, dám materskú mriežku a idem preč, hej. No a tak sa aj stalo, že som ju našiel, chytil som ju, a keď som ju vyklepával dole, tak sa mi zdá, že uletela. Hej, takže hold, aj také veci sa stávajú. Bohužiaľ. No ideme sa presvedčiť, či je to naozaj tak a či uletela, alebo sa vrátila naspäť a tak ďalej. Všetko je možné. Máme také nejaké počasie, že včielky cítia, že asi dojde k zmene, takže to bude celkom také napínavé. Ako sa tak pozerám, tu hore to vyzerá veľmi dobre. Tu už hneď od pohľadu, tu sa meduje a meduje, tu asi ani nejdem nič robiť. Ja sa hlavne idem pozrieť, teda toto zavriem, a ja sa hlavne idem pozrieť dole, či sa tam kladie. Hej. Lebo tunak to je úplne ako krásne zaliaté. Som zobral aj takú druhú kamerku, aby som akože urobil aj také nejaký, ideme ju vyskúšať. Čiže ju zapneme. Chvíľku mi dajte, kým sa rozbehne, pretože toto je jeden nádherný záber, ktorý teraz uvidíte. Tak, nádhera. Toto je pohľad takto zhora na včielky, vôbec ich nejdem rušiť, idem ich zavrieť, hej. Toto je medník, to už vidno od vrchu, hej. Prípadne ešte túto kamerku položím takto, vyskúšame, ako to bude fungovať. Dobre, včielky zavrieme, vlastne túto vrchnú časť. Kdeže sme si dali rozperáčik? Tu sme dali rozperáčik. Zodvihneme medník. Ideme sa pozrieť, či sa naozaj stalo to, čo som povedal. Že nám uletela matka. Ej, bohyňo. No tak. Toto kto nezažije, neuverí. Toto vôbec nie je sranda. Tu máme krásnu materskú mriežku. Vložíme sem. Čím ďalej, týmto mám väčší problém s logistikou. Neviem, kde skladať veci. Včielky zafúkame. Tak. Trošku zvyknem použiť najnovšie aj vodnú paru. Tiež má svoj efekt. A ideme na to, naozaj len hľadáme nejaké stopy akože kladenia, hej. Vložíme si ho bokom. Tak. Skúsime tento. V poslednej dobe sa mi osvedčili tieto klieštiky. Znova dáme takýto nejaký detailný záber s kamerkou, ako to vyzerá. Tu je vychádzajúci plod, hrozne veľké množstvo pelu. A vidím vajíčko. Vidím vajíčka. Takže vážený, tu som sa len ubezpečil, že naozaj
sa tá matka buď teda sa mi podarilo ju tam vyklepať, alebo sa vrátila. Hej, čiže ona odletela, ona bola niekde blízko a vletela si naspäť do úla, lebo vidím tu krásne čerstvo ako nakladené. Včielky sú pokojné zatiaľ. Hej. Skúsime si ešte len tak pre ukážku vyťahnuť ešte jeden. Nie je môjim cieľom sa tu teraz nejako veľmi hrabať. Ja som sa naozaj len potreboval ubezpečiť, že v akej sú situácii. Je tu obrovské množstvo včiel, sú veľmi početné. Vyťahneme si treba z tento.